Tu veľmi jasne opakujem pozíciu vlády Slovenskej republiky. Vláda Slovenskej republiky želá Ukrajine európsky vývoj. Ak Ukrajina chce vstúpiť do Európskej únie, je to jej suverénne rozhodnutie. My toto rozhodnutie podporujeme. Samozrejme platí ako pri všetkých iných krajinách, že Ukrajina musí splniť podmienky pre vstup do Európskej únie. My sme veľmi jasne povedali a bolo kopu kriku okolo toho, že ja si neviem predstaviť členstvo v NATO, pokiaľ ide o Ukrajinu. A nech mi je odpustené, sem tam sa aj trafím do témy, pretože keď sme sťahovali vojakov z Iraku, bolo to správne rozhodnutie. Keď sme povedali, že ideme stavať atomovú elektrárne, bolo to správne rozhodnutie, hoci bolo prijímané v ťažkých časoch, kedy atomová energia bola tabu v Európskej únii. Keď sme sa postavili proti povinným kvótam, bolo to správne rozhodnutie. Dnes sa ukazuje, že sme mali pravdu aj pokiaľ ide o NATO. Myslím si, že otázka členstva Ukrajiny v NATO je vyriešená. Nikto si neželá z veľkých rozhodujúcich štátov, aby Ukrajina bola členským štátom NATO.